Čaute ľudia, ja vás vítam pri gameplayi Call of Duty 4 a je tu so mnou aj Egiso. Čaute. No, poďme hrať. Mohol by si tu zatiaľ porozprávať, že aké let's play chystáš? No tak chystá let's play. Hej? No, prečítaš si to. Ja mám ten Deagle. Zlatý? Áno. Čorka. To je čistá Amerika. Všetkých si tu dávam, len teba som ešte nestretol. Ale počkaj, keď stretneš mňa, potom skončí tvoje dávanie si všetkých. Tu skade, bože, zase dozadu. Enemy UAV is airborne. Enemy UAV is airborne. Čo si tak ticho? A čo budem hovoriť? Ha! Bože, ja som ťa dal, mi to tam vypísalo, ne, že budeš tam... Headshot, piač. Bože, to sú strašní nahodiaci. Ješošu. Belzi, tvoji fanúšikovia sa budú nudiť, porozprávaj dačo. Komentuj, čo sa deje, jak sa deje. No, čo sa deje? No komentuj. Proste o tvojom Čo, že všetci vedia, že si lama, tak ja neviem, že čo má ako komentovať. Ježiš, camper. Presne ak ty. Camper. Belzi sa chystá spraviť novú informačku, kde bude tancovať Gogo Dance. No, to bude. Bude si pritom spievať. To by si chcel. Enemy UAV is airborne. Ježiš! Helikoptera! Poďme dozadu. S knajfom. Že sa nehambí. Vôbec to aj budem hrať, som to zabudol. No, ty hej. Bože, ty si taký náhodiak, ani som to nevidel. Za to môže, že si slepý. Ja za to môžem, že si náhodiak. Za to, že si lama, ma neobvinuj, že som ja náhodiak. A ja som čistý skill. Bože! Toto nie je možné, aký ty máš šťastie. Ty máš strašné šťastie teda. 3-krát a dosť.
Dobre, niekto mi vytvoril granát pekne. To som nebodaj s tým nikoho nedal. No super, pustím stíhačku akurát nikoho. Všetci utekli, žebraci. Tvoje šťastie už skončilo. No, A Belzi. niekoho zase začalo. Granáta! No granáta! What? Poslal som helikoptéru, Poslať môžeš. takže Belzi, dúfam, že ťa dá. Dobre, dobre. Máš také šťastie. Ktorý ti útočí na mňa tvoja heliko. Dobre, už neútoč. Aha, zase. Dobre ti, že som do teba strieľal. Dobre ti. To čo? Jaký spírek? To čo si spustil? Bože. Istela mi, Bože. Pretože ty si náhodiak neobviný. Tu si. Ježiši! A že kto je tu náhodia, len? Ja mám digla. MP5 ma takto dá. Pozri sa na moje skóre. 20, to je skill. To je skill? Nakúti sa na mňa. Tak ale ja som ma dosť menší level, jak ty. No však, lebo si lama. Jak to môžeš vôbec porovnávať? No jo, ja môžem porovnávať takého skillera s takou lámkou. Prečo mňa taký skill s tebou porovnávať? Čo je Belzi? Ja to nesítim. Škoda. Čau Belzi. Ježiš! A dvoch som vás tam vystrieľal. Som vás troška tam preriadil. A teraz to helikopteru a všetko, tak ja som mal okolo 18 killstreakov. Ježiši. Díky za M. Za zbraň. I za M zbraň. Nenapadal ma názov. Bože. Môžeš si zobrať svoju zbraň? Ježiš! Náhodiako poštelné ide a drží tlačítko a omylom mu tam nabehnem. No tam máš to tam. Nenávidím takých náhodiakov, len tak strieľajú do vzduchu a... Ježiš, sniper reloaded. Nestíham ani kúkať, že odkiaľ ma dajú. Sami snajperi. Tak dostal. Len tak padol, ako vystúta hruška zo stroma. No! A potom
som, že kto je tu na hoďach, čo? To je skill. Ja som presne vedel, že tady ideš. Alebo si stiahol VHčko. Ja som haxoš. Koľko už natáčame? No neviem, tak 15 minút asi viac. 15 minút, tak skoro, asi ne. Ale áno. Our UAV is online. Enemy UAV is airborne. Víš, kebyže ťa nedám, tak ťa dá môj granát. Enemy UAV is airborne. Nedá, lebo ja by som dal teba, rýchlo by som utekol. UAV is online. Enemy UAV is airborne. Čo je vám? Čo je na hoďach? UAV is airborne. Bože, čo? Myslím si, že diváci už viac tvojho laminku nestrpia. Tak to radšej už skončím. To naozaj si robíš sa prdel. Taký skill chceš vypnúť? V najlepšom treba skončiť, no. Dobre, tak čaute. Nazdar.